Vy ste už tu? Tak sa pohodlne usaď, lebo začína nové video. Čaute ľudia, vítajte späť a v dnešnom videu sa budem rozčuľovať trošku za vás, lebo povieme si 5 vecí, ktoré ma pri hraní najviac rozčuľujú a privádzajú k nervovému kolapsu. Ak sa v niektoré z nej nájdeš, nezúfaj, stále je čas to napraviť, ale ak nie, tak ak si práve ten dôvod, prečo sa zlosti. No predtým, než video začne, nezabudni tam hodiť odber, ak ešte nemáš, lajčik na video a nejaký pekný komentár. No a poďme rovno na to. Takže prvá vec, nad ktorou sa veľmi rozčuľujem v hrách, najmä v Counter Strike, je to, ak niekto kempí na jednom mieste. Vieš, že hra s niekým, kto sa rozhodol, že bude živou sochou. Tento človek sedí v rohu mapy a čaká, a čaká, a čaká. A medzi tým ti zničí celú hru, lebo keď ho konečne nájdeš, bum, headshot. Ak kempuješ, mám len jednu otázku. Prečo sa tá hra nevolá simulátor sedenia na zadku? Ďalej tu máme rage quitterov. Vieš, tí, ktorí po 3 minútach prehrávania zrazu zmiznú. Ako keby ich počítač dostal infarkt. Jasné, prečo by si mal dohrať hru, keď sa dá radšej vypnúť a nechať ostatných, nech to dobojujú za teba. Ak odchádzaš z hry len preto, že sa ti nedarí, tak mám pre teba jednu radu. Možno, že sa ti práve nedarí preto, že stále rage quituješ a proste takto prax nezískaš. Are you maybe from Russia Federation? No, I'm from England, America. OK, teraz moja najobľúbenejšia vec. A to hlasoví spamery. Vieš, ten človek, čo musí všetkým v týme oznámiť, že jeho mačka prebehla cez klávesnicu? Alebo ten, čo zabudol stíšiť mikrofón a teraz počujeme, ako jeho mama kričí z kuchyne večera. Tak tí sú ešte v pohode, ale takí rusáci v CS-ku, to je iná káva. Takže poprosím vás, spamery, ak ste si nekúpili sluchadlá na to, aby ste ich používali, tak ich aspoň dajte do bazaru. Niekto ich využije lepšie. Poďme na štvrtú vec. Keď niekto nič nevie, ale tvári sa, že je majster sveta. Takýchto určite poznáte. Ako by sme mohli zabudnúť na expertov bez skúseností. Títo hráči ti presne vysvetlia, ako máš hrať, aj keď si ty práve vyhral celý turnaj a oni ani nevedia, kde je tlačítko štart. Počúvaj ma, bratku, musíš ísť doľava. Jasné, že musím, a teraz mám vďaka tebe game over. No a nakoniec tu sú zlodeji lútov. Nič nezabolí viac ako situácia, keď porazíš bossa, otvoríš truhlicu a zatiaľ čo obdivuješ tú krásnu legendárnu zbraň, príde nejaký typek a zoberie ti ju. To je ako keby si čakal celý deň na pizzu a niekto ti ju ukradol z ruky. Ak to robíš, tak ti radím s tým prestať. Takže ľudia, toto bolo mojich 5 herných frustrácií. No a ak som na niečo zabudol podľa teba, tak to daj vedieť dolu do komentára a ak ste sa v nejakom bode našli, je čas sa zamyslieť. Nezabudni tam hodiť like, odber, zvoneček, aby ste nepremeškali ďalšiu časť mojej hernej terapie. Vidíme sa na budúce. Čau, čau.